privítal v našom koncerte netradičnej úlohe našu moderátorku tentokrát, Moniku Kohutovú. Ďakujem, pekne. Ďakujem aj Martinovi za slovo a myslím, že sa nemusím predstavovať, ale už to tu odznielo, takže volám sa pre tých, ktorí nevedia, Monika Kohutová a bude mi s ňou sprevádzať dnešný novoročný koncert dýchovej hudby Hodružanka. Povedte, na tie dobré hlásivky, Ivetka, nechám by sa dať to sem podľa. No teda ďakujem veľmi pekne a prajem vám všetkým na zdravie a aby ste si s nami zaspievali a zatlieskali. Ešte, ale troška prezvaním na teba, Ivetka. Začínal v 15 rokoch nahrávať piesne od Kozárovie zač po Žarnovicu. A keď povedali, že mala 17 rokov, tak predstavte si, ja som mal 17 rokov a nahrával som na voznici. Však tam, keď hodíte skalu, ako v Novej Bane trafíte Budinského, tam Zimana. No a samozrejme, už neviem, ktorý bol tam, vy sa smiete, pani, toto asi poznáte, bola ktorý. No a samozrejme, aj to viem, že pani Zimanová, som bol chlapec 60 rokov, bola kuchárka arcidekanovi na Vrškách. No a keď som tam nahrával pesničky, tak tam mi hovoril posledný žijúci, čo chodil na kompe a mi rozprával takúto vec. Vy hovorí, chlapček, a koľko máš rokov? A ja hovorím, ujo, 17. No neviem, či by som ti to mal povedať, ale ja ti to poviem. Predstav si, prišiel ti sem jeden chlapec, večer na rande a ja som ti ho viezol na voznicu za frajerkou. Na čo bolo Ujo ďalej? A ten chlapec mi hovorí, keď pôjdem naspäť Ujo o druhej v noci, tak vás zobudím v búde a príďte ma zobrať. A ten chlapec vám išiel o druhej domov a takto si dal prsty, zavoňal a hovorí, radšej preplávam. No, ešte. Oh God.
Ivetky, ale to ich srdiečko určite neverne nie. Thank you.
veci, temperament cymbal orchestra. No a samozrejme, ja sa dívam po tých prameňáčkach a najväčší prameň je to Ilmuška Danková. Môžeš sedieť na mieste a ja ti to tam dole donesiem, lebo tá pošta prišla dneska a ja to nemám kedy odozdať a nosím to už 2 roky pri sebe, alebo koľko sme to nahrávali CD-čko. Tak zatlieskajte prameňu. Hovorím pánovi Budinskému, však ja som s vašim synom chodila na konzervatórium, to bol najlepší tanečník na našej stužkovej, s Myškom. A ešte máte jedného syna. A ešte mám jedno prekvapenie. Monika, držte mikrofón a ja vám chcem povedať, že k nám pribudlo v lani, moja svokra má 17 pravnúčeníc. Rodili sme od februára do 31. Takže na tieto duška som zvyknutý. A teraz vám poviem, Monika, stále počúvam anglo-americké a neviem aké uspávanky, tak zo svojej zbierky túto uspávanku venujem tebe aj celým všetkým tu prítomným. Asi a ty si ich dievka, hajabeli čiči, mama varí čiči, keď čičo navarí, Moniku zabaví. Dobrý večer. Práve, koľko.